Vás sedí. Ďakujem. Nebendam. Ďakujem. Dovidenia, príjemný večer. Pena do kúpela, priatelia. Výnimočná cena hodiny zo seriálu Odsúdené. Dávam do pozornosti. Na Slovácii máme takýž seriál v televízii, čo nazýva Odsúdené, no to tak v base. In a jail. Alebo druhý nápad, tie ručičky sú tak nabrúsené, že keď tam obcháte zemiak, máte hranolku. Hranolkovací hodík, ale áno, to je ono. 053. K týmto hodinám získavate aj pusu od Veroniky Matuškovej. 053 035 053 035 na zdravie. 053 035 a ona si nechce pusu od Veroniky Matuškovej. Že chce pusu odo mňa, že? Dobrý večer. Ďakujem. Gratulujem. No. Ideme ďalej. Pošli aj svoje kolegyne potom, dobré? 053 227 053 227 Miden pende tria Dio Dios 053 227 053 227 Mária? Nič? Feri, ty si mi zamila, ty mi stačí. Posledná otázka 053 053 227 053 227 Nemá? No nemá. Dovidenia. 053 586 053 586 Máme? Toto je pusa od Veroniky Matuškovej z Konspolsky, zo Slováci, Slovák. Ako repa. Slovák, minda repa. Naďonio. Pusu od Veroniky Matuškovej máš k tomu. Ale ne on tebe, ty jemu. No dobre. Nevadí, že rozdávam pusy tvojej sestry, že Maťo? Že tvojej sestry pusy rozdávam, to nevadí. To je na nej, dobre. 0-5. Moment, ja mám pocit, že strácam vašu pozornosť. Poprosím hudbu dole. Haló. Ste tu všetci stále so mnou? Jesteście tutaj? Seid ihr alle da? Nein. Gibt's nicht mehr. Priatelia, 053 3 02 Dobre, 053 302 Mária, poriadne, kontroluj. Mladú chlapi. 053 302 053 302 053 302 053 302 2 OK. Euro. Tam. Ale na moje. Ja už mám minúta hlasivky. Po anglicky, prosím. 053-752. Aha. 053 752.
To zase není moje. Aha, Ondro! Tak to vyšlo, vidíš, jak sme sa dohodli, gratulujem. Ukáž mi listu. Ale poskávať sa môžeš, toto vyber si. Sedí, číslo sedí. Nech sa páči, vyžrebuj nám ďalšie číselko, prosím ťa. To tvoje? Si to kontroluje číslo. Dobre? Vyhrávaš stoličku, neviem, kam si to strčíš, ale do Fiatky asi nie. Ondro, pekný večer ti prajem. To je lepšie ako kávová listky do kina. Następny numer jest numer 053 24 0 053 240. Má tutaj takiego numeru? Hej, dobrý večer. 053 240 sedí. Tak jest. Gratulácie. Ktorýkoľvek. Kurník, ja mám 11 lístkov a stále nič. Ty to slabo pozeráš, počujeme, daj mi to. Čo vyhral? Bukvice. Bukvice. Aj bukvice. Že igelitko plnú bukvic. Kontajner plný bukvic. 05, dobre. 3 8 09. Zase není môj. Máme? A to je fanksicht, že je toto? Peťo. Počkaj, nechoď hore ešte. Posledná šanca 053 395. A našiel sa. Hallo, guten Abend. Wilhelm, das bist du, oder? Hallo, Wilhelm, wie geht's? 053 395. Bitte komm hier. Ich erinnere dir. Servus, wie geht's? Dobre. Komm hier, rauf bitte. Okay, das stimmt. Gratulation. Bitte, neues Nummer, ziehen. Nové číslo vytiahneme. Danke, und kosmetische Packung. Danke. Bitte. Gerne. Alles gut, alles klar, alles wunderbar. Danke, ciao, pijate. Priatelia, toto bol Wilhelm a jeho balíček snov od spoločnosti Avon. 1, 2. Rodinné balenie Solviny v tejto chvíli. Priatelia, jak się nazywa to do mycia ręk, jak masz olej na rękach? Pasta? Pasta BHP dla familie, tak? Dla rodziny, tak. 053 031 053 031 053 031. Ale áno! Gratulujem, poď hore. Ukáž Slovensko? Slovensko. Gratulujeme. Môžeš si umývať ruky, až ti z toho bude nedobre. Hlavne sa môžeš poriadne zašpiniť. Zajeba brať. Nemusím hovoriť všetko. Ďalší lístok. 053 Čo by to malo byť? Aha, 7 9
A nejaké oficiálne číslo tam 053 795 053 795